ako bola postavená archa zmluvy a ako sa v skutočnosti používala. Otroci na púšti zhotovili 1 meter a 15 cm čistého zlata, vážiaceho 150 kg, milimetrové mierky, 3 dokonalé vrstvy, 1 omyl, smrť. Ale ako to dokázali urobiť bez moderných dielní a prečo jediný dotyk zabíjal okamžite? Dnes uvidíš celý technický postup každej časti, nemožné materiály, ktoré použili a smrteľné rituály, ktoré mohol vykonávať len jeden muž raz za rok. Urob chybu a neprežiješ. A kde je archa dnes? Zostaň až do konca videa. Boh zavolal Mojžiša na vrchol hory Sinaj a dal mu presné inštrukcie na výrobu jedného predmetu. Presné miery, konkrétne materiály, detailné techniky. Jeden omyl a celé dielo by bolo nepoužiteľné. Ale prvý problém bol brutálny. Kto to vôbec postaví? Izrael práve utiekol z Egypta po 400 rokoch robenia tehál. Nemali dielne, nemali presné nástroje, nemali čas. A Boh žiadal umeleckú prácu v zlate, ktorá vyžadovala majstrovskú zručnosť. Riešenie prišlo spôsobom, ktorý sa dovtedy nikdy nestal. Boh si vybral muža menom Becalel z Júdovho kmeňa a naplnil ho Duchom Svätým špeciálne na stavbu. Bol to prvý muž v Biblii opísaný ako plný Ducha Božieho. Nie na prorokovanie, nie na vedenie vojska, ale na prácu rukami. Boh ho naplnil múdrosťou na prácu so zlatom, striebrom a bronzom, na rezanie kameňov a presné vyrezávanie dreva. Becalel mal 30 rokov a spolu s ním prišiel jeho pomocník Oliáb z Danovho kmeňa. Ale samotná zručnosť nevyriešila druhý problém – materiál. Odkiaľ mali utečení otroci toľko zlata, aby obložili celú truhlu zvnútra aj zvonka? Pred odchodom z Egypta Izraeliti požiadali Egypťanov o strieborné a zlaté predmety a ošaty. A Egypťania, vystrašení 10 ranami, im dali všetko. Vyplienili Egypt. Nebol to lúpež. Bol to oneskorený plat za 400 rokov práce bez mzdy. Keď prišiel čas stavby, ľudia priniesli skutočné zlato, rozstavené náušnice, polámané náramky, preliaté náhrdelníky a čo bolo najprekvapujúcejšie, priniesli oveľa viac, než bolo treba. Mojžiš musel nariadiť, aby prestali darovať. Ale zlato nebolo jediný materiál. Zoznam toho, čo Boh žiadal, presahoval všetky očakávania. Boh požadoval akáciové drevo, jednu z mála drevín, ktoré prežijú na Sinajskej púšti. Tvrdé, husté, takmer nezničiteľné, ideálne na niečo, čo sa bude nosiť celé 10 ročia. Potom nasledovali látky, jemné plátno, modré, purpurové a karmínové níte, koscia srsť, baranie kože farbené na červeno. Každý materiál mal presný účel, každá farba svätý význam. Ale tu je detail, ktorý si málo kto uvedomuje. Purpur bol v staroveku najdrahšou farbou na svete. 1 gram purpurového farbiva vyžadoval tisíce rozdrvených morských ulitníkov. Mal väčšiu cenu než zlato. A Boh žiadal celé nite tejto farby. Odkiaľ to mohli získať ľudia uprostred púšte? Pravdepodobne si to priniesli z Egypta spolu so zlatom. Egypt mal obchodné trasy s Feničanmi, ktorí farbivo vyrábali. A keď Izraeliti žiadali šaty, nešpecifikovali aké. Egypťania im dali ušľachtilé textílie, oblečenie elity, materiály, ktoré nosili len faraóni. Becalel všetko zhromaždil. Rozstavené zlato, narezané drevo, nesmierne drahé tkaniny a začal zostavovať niečo, čo zabíjalo každého, kto sa toho dotkol. Ako to mohol postaviť bez toho, aby zomrel? Prvé pravidlo stavby bolo jednoduché. Ak pokazíš mieru, si mŕtvy. Truhla musela mať presne 1 meter a 15 cm na dĺžku, 70 cm na šírku a 70 cm na výšku. Jeden prst navyše alebo menej a bolo to zlé. Boh dal konkrétne čísla, bez priestoru na odchýlky. Becalel rezal akáciové dosky na milimeter presne, pomocou povrazov s uzlami v presných rozostupoch egyptskej techniky, ktorú sa pravdepodobne naučil pozorovaním majstrov. Ale samotné drevo nestačilo. To, čo nasledovalo, vyžadovalo schopnosti prekračujúce stolárstvo.
Boh prikázal, aby bola archa potiahnutá čistým zlato zvnútra aj zvonka. A tu prichádza prvá smrteľná technická výzva. Čisté zlato je mäkké. Nemôžeš jednoducho prilepiť tenké plátky na drevo. Becalel musel zlato vykovať, aby bolo tvárne, ale nie také tenké, že by sa pri dotyku roztrhlo. Potom ho upevňoval drobnými zlatými klincami alebo prírodnou živicou, ktorá fungovala ako lepidlo. Každý centimeter musel byť pokrytý bez chyby. Ak by ostal čo i len kúsok dreva odhalený, archa by bola nepoužiteľná. 3 kompletné vrstvy. Akáciové drevo v strede, zlato po celom vnútrajšku, zlato po celom vonkajšku. To robilo archu neuveriteľne ťažkou, približne 150 kg. Dvaja ľudia by ju nedokázali zdvihnúť. Potom prišla zlatá lišta okolo hornej hrany. Nebola dekoráciou, ale konštrukčným vystúžením, ktoré chránilo kraj truhly počas nosenia. A tu je niečo, čo zistili moderní výskumníci, táto štruktúra vodič, izolant. Vodič je identická s obrovským elektrickým kondenzátorom. Zlato vedie elektrinu, drevo izoluje. Ďalšie zlato vedie znova. Ak by archa počas nosenia po púšti nahromadila statický náboj, fungovala by ako primitívna batéria, ktorá ukladá napätie. A cheruby, ktorých musel Becalel ešte vyraziť, by fungovali ako výbojové hroty. Presne tak, ako Teslove cievky sústredia elektrinu do jedného bodu. Ak by sa archa dotkol niekto s inou elektrickou náložou, 50 000 voltov by išlo rovno do tela. Okamžitá smrť, bez zjavného vysvetlenia. Ale v tom momente to Becalel nevedel. Vedel len, že musí dokončiť vrchnák. A to, čo naň vytesal, sa stalo najnebezpečnejším miestom na zemi. Archa bola hotová, ale prázdna. A tu prichádza časť, ktorú málo kto úplne chápe. Čo bolo vložené dnu a prečo práve tieto predmety robili archu takou mocnou. Prvá vec. Kamenné dosky zákona, 2 dosky napísané vlastným Božím prstom na hore Sinaj. 10 prikázaní vytesaných do kameňa neboli kópie, boli originály. Ale má to háčik, toto neboli prvé dosky. Keď Mojžiš zišiel z hory prvý raz s pôvodnými doskami a uvidel ľud tancujúci okolo zlatého telaťa, v návale úplnej zlosti hodil dosky na zem a rozbili sa na kusy. Boh prikázal, aby sa vyrobili nové. Mojžiš vysekal 2 nové kamenné dosky, znova vystúpil nahoru a Boh na ne opäť napísal všetko. Tieto druhé dosky boli vložené do archy, ale neboli tam samé. Bola tam aj Áronova palica. Ľud Izraela spochybňoval Áronovu autoritu ako veľkňaza. Tak Boh nariadil skúšku, 12 palíc, 1 od každého kmeňa položené cez noc pred svätostánkom. Ráno bolo 11 palíc presne takých, aké ich nechali. Suché, mŕtve. Ale Áronova palica vypúčala. Za jedinú noc vyhnala listy, kvety a dokonca zrelé mandle. Mŕtva palica, ktorá ožila sama. Boh prikázal, aby táto palica bola uložená v arche ako hmotný dôkaz jeho výberu. Tretí predmet, manna, chlieb z neba, ktorý padal každé ráno počas 40 rokov na púšti. A tu je zvláštna vec. Ak sa niekto pokúsil mannu odložiť na ďalší deň, skazila sa a zaplnila červami. Ale manna v arche sa nepokazila. Ostala zachovaná celé stáročia bez chladenia, bez konzervantov. Len Božím zásahom bola neustále čerstvá. Takže v arche boli 3 veci. Dosky zákona predstavovali Božie slovo, palica predstavovala kňazskú autoritu a manna Božiu starostlivosť. Ale tieto predmety boli iba polovica sily archy. Ktokoľvek sa ju pokúsil niesť nesprávne, zistil to príliš neskoro. Archa nebola niečo, čo jednoducho zoberieš do rúk. Existovali extrémne presné inštrukcie. A porušenie jedinej z nich znamenalo okamžitú smrť. Leviti z Kohatovho rodu boli jediní oprávnení nosiť archu. Ale dokonca ani oni nemohli len tak ráno vstať a chytiť nosné tyče. Pred každým presunom nasledovalo 7 dní príprav, ceremoniálne umývania 3-krát denne vodou zmiešanou s popolom červenej jalovice, úplná sexuálna zdržanlivosť po celý týždeň.
čiastočné pôsty, obetné rituály očistenia spaľované na oltári. Prečo? Pretože dotknúť sa archy v stave nečistoty nezabilo len teba. Boží hnev mohol padnúť na celý tábor. Bola to kolektívna zodpovednosť. Keď sa tábor musel pohnúť, kňazi vošli do svätyne svätých, zložili oponu, ktorá oddeľovala najsvätejšie miesto a prehodili ju cez archu. Potom ju zakryli kožou morského zvieraťa a navrch dali celkom modré plátno. Až potom vsunuli nosné tyče do krúžkov. A tu je pravidlo, ktoré stálo ľudí život. Archu smeli nosiť len leviti a aj tí sa jej nesmeli dotknúť priamo. Jediný kontakt mali mať s tyčami. Dvaja muži z každej strany, držiaci ju na ramenách v dokonalej súhre. Prečo? Lebo ak by niekto zakopol a archa by sa príliš naklonila, mohol by ju niekto reflexívne chytiť. A presne to sa stalo Úzovi. Dávid niesol archu späť do Jeruzalema, ale urobil zásadnú chybu hneď na začiatku. Položili archu na nový voz ťahaný voľmi. Vyzeralo to praktické, vyzeralo to bezpečné, ale Boh nikdy nedovolil prevážať archu na voze. Iba na pleciach levitov, cez tyče. Voz išiel. Všetko sa zdalo v poriadku, až kým voli nezakopli. Voz sa prudko naklonil. Archa sa posunula. Úza, ktorý kráčal vedľa, videl, čo sa chystá stať. Natiahol ruku a dotkol sa archy. Padol mŕtvy na mieste. Boží hnev vzplanul proti nemu. Nebola to nehoda. Nebolo to nešťastie. Bolo to jasné porušenie pravidla. A následok bol okamžitý. Ale smrť dotykom nebol jediný problém. Keď archa vchádzala do boja, celé mestá zisťovali, čo sa stane, keď proti tebe bojuje Boh sám. Keď Izrael išiel do vojny, archa išla s nimi, ale nie tak, ako si myslíš. Proces jej prenášania do boja mal presné pravidlá, ktoré menili archu na ničivú psychologickú zbraň. Pred každou bitkou sa vodcovia pýtali Boha pred archou, pomocou Úrimu a Tumímu, posvätných kameňov uložených v náprsníku veľkňaza. Odpoveď prichádzala ako áno, alebo nie, choď alebo nechoď. Ak Boh povedal nie, a oni aj tak vzali archu so sebou, katastrofa bola zaručená a jej umiestnenie bolo strategické. Archa nešla do prvej línie, kde by ju mohli zajať. Zostávala za armádou, ale dostatočne viditeľná, aby izraelské vojská aj nepriatelia vedeli, že je tam. Psychologický účinok bol dvojitý. Izraeliti bojovali s úplnou istotou, pretože Boh bol doslova prítomný. Nepriatelia bojovali s paralyzujúcim strachom. Jericho malo hradby široké 6 metrov, vtedy považované za nedobytné. Ale archa bola nosená okolo mesta raz denne počas 6 dní. 7 kňazov pred ňou trúbilo na rohy. Na 7. deň 7 úplných obchôdzok. Keď zazneli trúby a ľud zakričal naraz, hradby sa zrútili. A tu je archeologický detail, ktorý nikto nečakal. Keď v 50. rokoch vykopali Jericho, zistili, že múry padli smerom von, nie dnu, ako pri bežných inváziách. Ako by niečo zvnútra vytlačilo celé opevnenie smerom von. Kontrolovaná explózia, akustická rezonancia narúšajúca základy, alebo jednoducho sila archy prejavená v čistej fyzike. Niektorí výskumníci navrhujú inú možnosť. Ak archa naozaj fungovala ako obrovský elektrostatický kondenzátor a zhromažďovala energiu, trúby a výkriky mohli spôsobiť synchronizovaný výboj. 7 trúb tvoriacich špecifické frekvencie, tisíce ľudí kričiacich v rovnakom čase a archa uvoľňujúca celú nahromadenú energiu v jednom elektromagnetickom pulze. Znie to ako sci-fi, ale štruktúra archy, zlato, drevo, zlato, cheruby smerujúci k sebe, je doslova dizajn zariadenia na ukladanie a výboj elektriny. Ale tu je kritický detail. Archa fungovala ako zbraň len vtedy, keď bol Izrael v poslušnosti. Izrael vzal archu do boja proti Filistíncom, mysliac si, že majú automatickú výhru, ale boli v hlbokom hriechu. Výsledok 30 000 mŕtvych vojakov a archa zajatá nepriateľom. A to, čo Filištínci zistili po jej zajatí, bolo horšie než akákoľvek porážka. Raz do roka, v deň zmierenia, sa odohrával najnebezpečnejší rituál staroveku.
Bol to jediný deň, keď mohol niekto vstúpiť do svätyne svätých, kde bola archa uložená, a len jediný človek na svete mal povolenie – veľkňaz. Ktokoľvek iný by zomrel okamžite, ale ani veľkňaz nemohol jednoducho vojsť. Príprava trvala 7 dní. Oddelil sa od rodiny a býval v chráme. Neustále umývania, rituály, intenzívne štúdium pokynov, prípravné obety. V samotný deň sa celý rituálne umyl, obliekol si špeciálne biele ľanové rúcho bez akéhokoľvek zlata a ako prvé obetoval býka za svoje vlastné hriechy. Potom vzal kadidelnicu s uhlíkmi z oltára, naplnil ruky pomletým voňavým kadidlom a vošiel. A tu je časť, ktorú pochopí málo kto. Kadidlo nebolo ozdobou. Oblak kadidla mal zakryť zľutovnicu, aby nezomrel. Dym vytváral ochrannú bariéru medzi kňazom a priame prejavenie Božej slávy, ktorá prebývala medzi cherubmi. Ak by vošiel bez dostatku kadidla, uvidel by slávu nezakrytú a zomrel. Ak by bolo kadidlo pripravené nesprávne, opäť smrť. Každý krok musel byť presný. Keď vytvoril ochranný oblak, vyšiel, vzal krv obetovaného býka a vrátil sa. Prstom pokropil zľutovnicu 7 ráz a 7 ráz pred ňou. Táto krv symbolicky pokrývala hriechy Izraela na ďalší rok. Celý rituál v svätyni svätých trval približne 15 minút. 15 minút, počas ktorých bol veľkňaz úplne sám v prítomnosti živého Boha, bez svedkov, bez pomoci, bez kontaktu s vonkajškom. Ak by sa niečo pokazilo, padol by mŕtvy a ostal tam až do ďalšieho roka, keď by vošiel nový veľkňaz. Preto niektoré židovské texty spomínajú povraz priviazaný na jeho členku, hoci je to pravdepodobne neskoršia legenda. Isté však je, že nikto nesmel vojsť dnu, aby mu pomohol. Toto bol najdôležitejší rituálny účel archy, každoročné stretnutie medzi zástupcom Izraela a Bohom, sprostredkované krvou, dymom a dokonalou poslušnosťou. Ale po stáročiach fungovania presne týmto spôsobom sa stalo niečo, čo ju nechalo zmiznúť z dejín bez jediného stopy. Ak veríš, že poslúchnuť Boha, aj keď nechápeme dôvod, môže zachrániť život, komentuj: Poslúcham Boha. 586 rokov pred Kristom. Babylončania vtrhli do Jeruzalema a spálili Šalamúnov chrám až po samotné základy. A keď vojaci vošli do svätyne svätých, nič. Archa zmizla. Existujú 3 hlavné teórie, ktoré dodnes rozdeľujú odborníkov. Prvá hovorí, že ju Babylončania zničili a zlato roztavili. Lenže žiadny babylonský záznam neuvádza, že by získali zlato v tvare archy. A pritom Babylončania si extrémne presne zapisovali všetky vojnové poklady. Kráľ Nebukadnesar vypísal každý zlatý predmet, ktorý zobral z chrámu. Poháre, svietniky, rituálne nádoby, ale ani jednu archu. Druhá teória tvrdí, že ju kňazi ukryli ešte pred inváziou v tajných chodbách pod Chrámovou horou. A táto teória má silné archeologické náznaky. Moderné vykopávky odhalili desiatky zapečatených komôr, do ktorých sa nikto nemôže dostať pre politické a náboženské zákazy. Židia to nedovolia, pretože miesto je posvätné. Moslimovia to nedovolia, pretože priamo nad tým stoja ich mešity. V roku 1981 rabín Jehuda Getz kopal tunely pod západným múrom, keď narazil na zablokovanú chodbu vedúcu priamo pod Chrámovú horu. Veril, že archa je tam. Ale moslimské autority to zistili. Tunel zaliali betónom a akékoľvek ďalšie práce zakázali. Tretia teória tvrdí, že archa bola odvezená do Etiópie synom kráľa Šalamúna a kráľovnej zo Sáby. Údajne dodnes leží v chráme svätej Márie zo Sionu v meste Akum. A táto verzia má poriadne zvláštne detaily. Existuje strážca, ktorý v chráme žije a nikdy z neho nevychádza. Je vybraný ešte ako mladý a celý život stráži niečo, čo nik iný nesmie vidieť. Keď má zomrieť, vyberie nástupcu a odovzdá mu tajomstvo. Tento cyklus pokračuje celé stáročia. Novinári, archeológovia ani samotní predstavitelia etiópskej ortodoxnej cirkvi nesmú vojsť dnu. Dnešný strážca
Mních Abba Gebre Maskel, tvrdí, že archu videl, ale nesmie ju opísať. Fotografie sú zakázané. Akýkoľvek vedecký výskum zablokovaný. A v roku 1936 archa prekročila hranice náboženstva a vstúpila do sveta politiky. Heinrich Himmler, Hitlerova pravá ruka, poslal nacistické jednotky do francúzskych hôr, aby hľadali archu v zámku Montségur. Verili, že ju tam ukryli templári počas križiackych výprav. Prečo nacisti chceli archu? Lebo historické záznamy ju opisovali ako predmet, ktorý bol nosený do bitiek a vydával silu, čo rúca múry a zabíja celé vojska. Himmler, posadnutý okultizmom, veril, že jej nález by zaručil víťazstvo Tretej ríše. Mesiace kopali tunely v horách, nič nenašli. Dnes si mnohí izraelskí archeológovia myslia, že archa leží v tajných komorách pod chrámovou horou v Jeruzaleme. Ale vykopávky sú prísne zakázané kvôli napätiu medzi Židmi a moslimami. Takže najväčšia otázka nie je len to, čo archa bola, ale kde je teraz. A čo sa stane, keď sa jej niekto prvýkrát po 2600 rokoch dotkne? Po zmiznutí archy o niekoľko storočí neskôr, král Šalamún postavil najprepichovejší chrám v dejinách, určený práve na to, aby v ňom archa spočívala v svätyni svätých. Chceš vedieť, ako bol Šalamúnov chrám postavený? Najdrahšia a technicky najneuveriteľnejšia stavba staroveku, s kameňmi vážiacimi 400 tón presúvanými bez modernej techniky. Klikni sem na obrazovke a zisti, ako 110 000 mužov pracovalo 7 rokov, aby vytvorili dom pre archu.